Dobrý deň, moje meno je Stanislav Novotný a práve sa nachádzame v obci Medzany, ktorá je vzdialená len 15 km od mesta Prešov. A práve tu, v Medzanoch, sme pre vás pripravili jedinečnú ponuku krásneho slnečného pozemku do ponuky na predaj. Práve tu, na tomto mieste, vám ponúkame jedinečnú príležitosť stať sa majiteľom tohto pozemku, na ktorom môže stať váš vysnívaný dom. Medzany sú známe svojou krásnou prírodou a pokojnou atmosférou. Obec ponúka ideálne prostredie pre rodinný život, ako aj pre rekreáciu. V obci nájdete základnú školu, materskú školu, ale aj potraviny a ďalšie miestne obchody, ktoré zabezpečujú všetko potrebné pre plnohodnotný život. Pozemok má skvelú orientáciu svetových strán, čo zaručuje slnečné svetlo počas celého dňa. Je zatiaľ bez inžinierských sietí, ale elektrina a plyn sú na dosah. Obec plánuje vybudovať aj vodovod a kanalizáciu v čo najkratšej dobe, čo spôsobí úplne bezstarostné bývanie. Ak vás táto ponuka zaujala a toto miesto očarilo, neváhajte ma kontaktovať pre viac informácií.